Ďakujeme ti za všetkých, Pane, ktorí sa modlia s nami a prosia, túžia byť s tebou. Pane, požehnaj ich srdcia, ale zvlášti, Pane, chceme zveriť tých našich bratov a sestry, ktorí prosia o uzdravenie dnes, či už za svoje deti, za svoje vnúčata, za svojich manželov, za svoje manželky, za svojich bratov, sestry, za svojich starých rodičov, za svojich svokrovcov, za svoje svatky, za všetkých ťa, Pane, prosíme, aby si sa ich dnes osobitne dotýkal, aby si ich uzdravil. Pane Ježišu, uzdrav tak ich srdce, uzdrav ich telo, uzdrav ich ducha, uzdrav ich dušu, ako si uzdravil Tomáša, keď si prišiel a nebol s učeníkmi zhromaždenými a on im povedal, pokiaľ neuvidím jeho stopy po klincoch a nevložím svoju ruku do boku, neuverím. A vtedy si ty, Pane, prišiel, znova si povedal, pokoj vám, a vtedy si Tomášovi povedal, vlož sem svoju ruku, dotkni sa mojich rán. A vtedy Tomáš odpovedá, Pán môj a Boh môj. A Ježiš odpovedá, uveril si, pretože si ma videl, blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Pane, toto je naša viera. Viera v Tvoju moc, viera Tvoje uzdravenie, viera Tvoju nekonečnú lásku. Chvála Ti, Pane.